Myslíte si, že na vytvorenie vlastnej aplikácie potrebujete byť programátor? Alebo mať vlastný IT tým a rozpočet tisícoch? To bola pravda kedysi. Dnes je to už inak. Vibe coding nie je o kode, je to o nápade. Vy poviete AI, čo chcete a ona to už spraví za vás. Já jsem o tom moc nevěděl, o tom vibe codingu jenom nějaký základy, tady bylo super, jak se šlo od začátku do praxe. Nedělám vyloženě weby, jako konzultuju, jak ty weby optimalizovat, ale nejsem vývojář. A keď narazíte na problém, sme tam spolu. Vyriešime to na mieste. Matúš ako školiteľ mal priestor a čas sa venovať nejakým spôsobom každému individuálnejšie. Tých problémov tu môže vyskytnúť fakt, že veľa. Ukážem vám, ako nerobiť najčastejšie chyby, ktoré vidím u samoukou. Bylo to, musím říct, fakt nabitý, hlava mě vaří ještě teď, vyčerpaná, ale samozřejmě v dobrém slova smyslu. Těch informací a praktických věcí bylo fakt hodně. Na workshope nestrácame čas teóriou. Nie je to žiadna nudná prednáška. Ideme rovno do praxe. Všetko si skúšate na vlastných projektoch. Ráno prídete s nápadom, po obede viete ako na to. Vytvořil jsem si aplikaci, vytvořil jsem si web, vytvořil jsem si dokonce hru. Nepotrebujete byť programátor, potrebujete mať len chuť zrealizovať svoje nápady. Príďte sa to naučiť na Vibe Coding workshope v Transformio.